pevnine, ťažíme pomocou tých veľkých vrtov. No a niektorí ľudia tvrdia, že pri tom LPG sa ten motor viacej poškodí, ale zase niektorí tvrdia, že to vôbec tak nie je, že ten motor má Môžete povšimnúť, našou témou boli tekuté uhľovodíky. Ich značka je L z anglického liquid, čo znamená vlastne tekutý. Takže metanol je prúdkojedovatá kvapalina, spôsobuje oslepenie a v tých ťažších prípadoch aj smrť. Metán sa vyskytuje napríklad samozrejme okrem denného plynu aj vo vesmíre. Tým, že je to skleníkový plyn, tak môže spôsobiť tento zdroj ďalšie globálne otepľovanie. Tak tuhé uhľovodíky sú vlastne od tých cez 11 HTP čas vyššie. A vlastne ešte zmes kvapalných a pevných uhľovodíkov sa nazýva vazelina. Lenže došlo k mohutnej explózii, kedy vybuchla aj tá väža. A vlastne tá ropa sa začala valiť, až priblížila sa k štátu Texas, kde prekonala aj tie bariéry, ktoré boli. Dokonca aj tie mláďatá toho vzácneho druhu, tej rybího korytnačky, museli byť rýchlo presunuté do čistejších vôd. Samozrejme nielen tieto živočíchy, ale aj ostatné, ale práve z toho dôvodu, že tieto sú vzácne.